Bobolet, krásne. Pozri, to je dinosaurus. Čakaj, nájdeme takéto. Dobre? Teraz potrebujeme list nájsť. Nájdeme im ho. Elka, pozri, už som našiel spôsob nejaký. Čakaj. Tu je vaška. Tak nie. To som ja nemyslela. Toto vôžka. Ťa? Toto je blbosť. To je blbosť. Počkaj. Á, toto je tiež blbosť. Pozri, toto veľké vajce tu predávajú. Čo si tuk tuk na hlavu. Haló. Tady dele. Čo si baba na hlavu? Čo si baba na hlavu? A čo to je v tej knižke? Čo? Čo tam máte, blbosť? Juka, toto je blbosť. Tam